Je tu ďalší diel série Rondogon Quiz, mám 5 životov, 12 napoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. To je dôležité, ale neviem, či to ešte dokážem. 300 bodov treba na striebornú úroveň. Čo je to quick step? Štýl tanca by som dal. Ako sa volá najdlhšia rieka, ktorá preteká Afrikou? Nil. Aký latinský názov pre človeka vzpriameného? Homo erectus. Čím nabíjala rozprávková postavička Rumpel svoju pištoľ? Žaluďmi. Na akú horu vystúpil praotec Čech? Na horu Žip. Na ktorom kontinente sa rozkladá Aljaška? Severná Amerika. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3, dokopy 8. Že by o 4 viacej? 4, 5, 6, 7. Tu by to bolo o 3 viacej. 6, to bude nejako inak. 5, a toto súčet 5 krát 3, ani to nejde. Ako môžem dostať 12? 6 krát 2. Toto sčítať a vynásobiť. 8. Sčítať 6 a 2. To je 12. To nejde. Jedna, 10. No tu by to šlo. No až to bude rozdiel, že keď sú tri rovnaké čísla, tak toto sčíta 5 krát 2 je 10. 6 krát 2 je 12. A keď sú iba dve rovnaké, tak nejaké iné pravidlo. Toto sčíta to týmto smerom. 5 krát 3 je 15. 10 krát 2 je 20. Nie. 36. 5 krát 3 je 15. 10 krát 2 je 20. Oni tvrdia, že 36. Tak to teda neviem. Prečo 36? To vychádzalo tak. Ako sa volala slavná česká automilová pretekárka Eliška Junková? Víra Selengorka je označenie pre kuru domácu. Ako sa volá spevák kapely Krištof? Richard Krajčo. Skratka MMA znamená toto zmixované bojové umenia. Ako sa volá najúspešnejšia česká oštepárka? Niečo mi hovorí iba Sablíkov, tak dám Sablíkov, nie? Barbora Špotáková. Špotáková je oštepárka. Špoták, šper. No, to si zapamätal. Barbari boli tuzinci nejivského pôvodu. Bila nemoc Karol Čapek. S akým štátom má najdlhšiu hranicu Česká republika s Nemeckom, najkračšiu so Slovenskom. 5 je olympijských kruhov. Doplň číslo 122, 25. Sú to mocniny 13, mocnina 13, mocnina 16, 49 ešte mocnina. Tak dám to.
Od oštep opäť. Tento raz to bude železný. Špota kola. Manželka britského princa Williama je takto Katarina. Bedári Viktor Igo. Ktoré písmeno chýba? První, štvrtý, červená. Mesiace to nebudú. Mesiace to nebudú. Ani dni v týždni. Denné čísla. Štvrtý, sedmý. Mara. To neviem. Pondeli. Dni v týždni nie. Mesiace. Nama mesiac nepoznám. Ešte ľadové číslovky nejako. První. Pátý. Čtvrtý. Sedmý. Neviem, čo to bude. Má tam vinno. Prečo? Neviem. Aké je číslo popisné domu, kde žijú Simpsonovci? No tak to teda netuším. Dáme to vyhodiť. Najväčšie jazero v Európe. Že by Balaton bol najväčší. Ladožské. Ladovské jazero. Ešte dva životy. Ladovské jazero najväčšie. Cín je stanom. Kruhu verejnú pitvu. Jan Jesenius. Sardinia patrí. Je tam Korzika a Sardinia. Že by Taliansku. Dva životy. Maastrichtská zmluva. Vyhodíme to. Knihu snuf. Dal by som tohoto. Čuk Polaňuk. Vybodkovaný štát, to je Austrália. Toto by malo byť. Austrália je Ečko alebo Bčko. Dáme 50 na 50. Jasné, že to bude Ečko. Čo mi namiesto otáznika? Same deviatky. O 10. O 30. O 90. Neviem prečo. Je to o 180. Takže o 10 to narastlo. O 30. Potom o 80. 10. 30. 90. To je trojnásobok. 270 je trojnásobok. No a 270 krát 3 to už bude veľké číslo. To je 810. 810 plus 409 to je 1200. 1219 také tu niečo je. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Sú to druhé mostiny. 3, 4, 5, 5, 5, 7, 8 na druhú. 1, 2, 3, 5 na druhú je 25. Ktorá česká spisovateľka je autorkou knih 8 a bábovky? Dáme takto. Třeštíková, ktorá? Radka. Radka Třeštíková, osme a bábovky. Dobre, toto by som sa mohol pokúsiť získať, iba jedna otázka. Európsky súd pre ľudské práva. Hák, alebo Štrasburg. Dáme Hák. Štrasburg. Škoda, mal som si dať napovedu.
Štrasburg. Ľudské práva sú Štrasburg. Ľudské práva Štrasburg. Najviac je v ľudskom tele. Dal by som asi uhlík. Kyslík, sodík. Tak potom kyslík. Škoda, že som tie životy nezískal. Luxembursko je. Čo? Veľkou vojvodstvo, republika. Veľkou vojvodstvo. Fürstentum. Veľkou vojvodstvo dáme. Luxembursko, Japonsko. To mi dalo minulo, že konštitučná monarchia. Ja by som dal cisárstvo. Eiffelová veže. Dal by som, že 100 rokov toto by som dal. 1899. Nie, to by bolo zle, že by toto o 100 rokov. Dobre, 1889, 100 rokov po revolúcii. Československá televízia. 52 by som dal, lebo 3. 53 dáme. 53 televízia. Serena, Venus. Paparazzi. Lady Gaga. Červená a modrá. Fialová by som dal. Najdlhšou riekou sveta je Amazonka. Ktorý z prezidentov Československa bol najdlhšie v úrade? Masaryk alebo Svoboda? Dáme Masaryka. Koľko tu bude úloh? 8 ťažkých. No. Akú továrnu značku? Volkswagen je chrobák. Čo príde na miesto otáznika? 16, 18, 19, že by sčítať 80, 95. Korán je islám. Klanči je Taliansko. Portman je z Izraela. Kréta. Vymeniť otázku. Toto už im boli 4. Dáme to ešte takto, 4-7. Neviem prečo 4, ale to nejako málo sa mi zdá. A dáme 4. Miliardina, mili tisíc, mikromilión, nano, piko. Nano, mili tisíc, mikromilión, nano, miliardina. No. Zbytočná chyba.